Je to hajzel. Môžeš byť konkrétnejší? Herblores, nechce ma zobrať za černo. Okamžite musíte prísť domov, Braňo. Urgentne sa postarať o tohto blázna. S Černochom je... Veľmi zlé. Zať ho musel odviesť do nemocnice. Od rána ho bolela hlava. Urobili aj CT, porážku vylúčilo. Černoch to CT aj osobne videl, ale no, tak povedzme si rovno, on je... Už sklerotický. A tí smradi... Aký smradi? Sopliaci z Martinskej nemocnice odmietli mi to CT poslať na mail a... nechcú so mnou konzultovať Lojzov stav. No, nejakí zelenáči 50-roční mi tvrdia, že oni si poradia. Takže ja cestujem do Martina a vy švihom sem postarať sa tu o tohto. No a čo Zdenka? Na čo by som volal, keby tu bola Zdenka? Išla niečo riešiť so svojím nehodným synom. Tak vy príďte sem a vyriešte svojho otca, lebo... Vám ho dovediem znova rovno do nemocnice. Nejdem. Ale áno. A poviem aj prosím. Prosím, lebo ide o... Môjho najlepšieho kamaráta. Čo ak ma potrebuje a... Ja tam nie som. Dobre, pokiaľ viem, tak aj môj otec je váš najlepší priateľ. A teraz prosím pre zmenu ja vás. Netrepte sa do Martina. Je tam jedna z najlepších nemocníc na Slovensku. Plná asi 50-ročných sopliakov, ktorí určite vedia, čo robia. Takže prosím, prosím, prosím. A teraz prepáčte, mám pacientov. Tak čo ti povedali na dispečingu? Na akom dispečingu? Je bezo mňa ani na krok, čo? Ja to viem, ja mám ľudí všade. A čo keby si vybavil, aby sa niekto z nich aj postaral o teba? Ja sa o toho starého kreténa vážne bojím.